Buon mesto. Kaj to bistričko mesto, miła nie povedz to. A miła nie povedz, že ja som zazrivec. A miła nie povedz, že ja som zazrivec. Organček. Ano.
ty jsi konzervátor. Koliko je rokov čo Jano? Do? Jano. Ktorý? V Tesku. 20 bude. Tak zo 20. Ja som ešte u neho bol píšťavky kupoval. Ideme, ahoj, dceru. Ideme. Chlapi, stužky už máme na klobúkoch, ale treba sa vám ešte veľa čo učiť. Mladí na halušky, ostatní drevo rúbať a my traja do sveta sa poberme. A zlaté čedly. Chcela by vlastniť celú zem. Už nestačia jej zemiaky a zelenina. Večera musí krevety. Chce kráľovnou byť celej našej planéty. Hej, ryba, počuješ toho zvíca, milá. Ako tolk sa chová. Už nechcem nikdy? Počúva tieto hlúpe slova. Víš, najdu se brať. Teraz hneď mu vyrešiam. Nech je nemý, ako ryby, vlastný. A ešte niečo, chvá? Začína sa mi vťať vajíkrou.